Takže priatelia dažďovníkov, naša kampaň beží už 3 týždne a za tieto 3 týždne sa nám podarilo vyzbierať už takmer 50% celej sumy, čo je vlastne veľký úspech, pretože táto suma sa nám podarila zozbierať práve vďaka vám. A po malých čiastkach sme zozbierali takúto veľkú sumu, čo je vlastne stále veľká nádej pre tento projekt. Tak sme veľmi radi, že doteraz tá podpora prebehla tak, ako prebehla a ľudia nám prispievali rôzne sumy a budeme veľmi radi, ak nám prispiejete aj menšími čiastkami. Takže budeme veľmi radi, ak sa porozprávate aj so svojimi blízkymi a rozšírite túto informáciu v svojom okolí, že takáto podpora pre dažďovníky má nejaký zmysel a keďže zostáva do konca nášho projektu zhruba týždeň, tak neváhajte a šírte túto informáciu, ako sa len dá. Pre TV Dažďovník, Andrea Froncová, Medická záhrada, Bratislava.